tí influenceri sa možno aj tvária ako podnikatelia, ale ako reálne nie sú, že vlastne ten ich influence je iba póza. Je to také, že fake it till you make it, ale teda akože you just fake it. Tá firma dokáže prežiť na tej osobnej značke len, alebo či k tomu potrebuje niečo iné? Je tam veľmi jasná čiara, ktorú keď prekročíš, tak zrazu už hráš úplne inú hru. A to je, keď začneš hovoriť o politike. Ty začneš potom ľudí influencovať, už nie iba tvojimi produktami a tým biznisom, ale začneš ich influencovať aj svojimi politickými názormi, ktoré môžu, ale nemusia byť v koherencii s tvojim spotrebiteľským správaním. Ak toto nevie zniesť podnikateľ, tak sa pýtam, ako kvalitný je on podnikateľ, pretože to je len že ďalšie riziko, ktoré si zaradí do skupiny operačných rizík a vie s ním pracovať. Toto je Family Business. Ja som Jakub. Ja som Veronika. A vy počúvate naše skreslené medzigeneračné rozhovory. Tradám tam. No, Jakubko. To daj znova. Mne sa to páčilo. Okay. Aspoň si sa prebral. Máme dnes tému podnikateľ alebo influencer. Influencer alebo podnikateľ? Napríklad. Ako sa mení a prípadne, že či každý podnikateľ musí byť influencer, alebo že či influencer každý je podnikateľ. Uh-huh. A teraz úvod do problematiky. Máme nejakú definíciu? Čoho? No, podnikateľa, influencera? Ako, dávam definíciu, keď to má zmysel. Lexikálny element tohto podcastu. Dobre. Osobná značka. Personal brand. Tak. A teraz, že dajme tomu, dobre. Link v popisku. Dajme tomu, že máš podnikateľa, ktorého súčasťou vybudovania úspešnej firmy bola jeho silná osobná značka. Hej? Alebo silný influencing. A teraz, moja otázka je, že či tá firma dokáže prežiť na tej osobnej značke len, alebo či k tomu potrebuje niečo iné. Napríklad. Ako úvod do problematiky good. OK. A to sa akože pýtaš mňa? No, a čo sa to budem pýtať? Akože, si marketer? Si? No daj. Všetko vieš, všade si bol. Hej, no, veď práve. No, veď práve. No, myslím si, že záleží presne na tom, že jak to nastavíš, hej? Lebo použijem takú paralelu. Prosím ťa, použij paralelu. Z môjho obľúbeného politického prostredia, hej? Že to máš tak, jak keď máš akože silnú osobnú značku nejakého politika a tá strana z toho ťaží. A či prežije to, že ten líder, ktorý má silnú osobnú značku, akože či už sa vymení, alebo odíde, alebo zomrie, alebo čo si. Napríklad, hej, čokoľvek. No. No a myslím si, vieš, že je to o tom, že či sú tam aj iné veci, ako je tá osobná značka. Či sú tam tie procesy, či sú tam proste nastavené aj iné komunikačné kanály, či sú tam správená pôda na to, aby mohol vzísť aj nový líder, ktorý môže ďalej ťahať či už tú firmu, politickú stranu ďalej a budovať aj svoju značku a tak ďalej, tak ďalej. Lebo podľa mňa, keď to máš iba založené na tom, že ideš iba personal brand, sa pýtam. Tak však ty sa dostaneš k tomu, na čo sa spýtam. Si to chvíľku potrvá, ale ja vydržím. Tak to môže fungovať nejakú dobu, ale je to presne dané tým, že človek príde, odíde, prestane to baviť a game over. Lebo vieš, čo mi tam napadá, je, že sa to veľmi mení, že ono to taký ten tradičný podnik, ja tomu hovorím, že ja som bola obchodník v analogovej dobe, hej, a v digitálnej proste sa nezaobídeš bez toho, aby si napríklad, že biznis robil aj na nejakých digitálnych platformách, alebo mal nejakú osobnú značku, hej. A to si myslím, že toto platí aj v prípade, že podnikáš v čomkoľvek, tak jednoducho ten influencing je toho súčasťou.
na druhej strane sú influenceri, ktorí nepredávajú v zásade seba, hej, ale predávajú, ja neviem, čokoľvek, hej. A to je potom ale otázka, že či to patrí do tejto kategórie, o ktorých sa chceme rozprávať. No, ja by som ešte chvíľu zostal pri tom, že podnikateľ, pomočka influencer, je, že nechcem sa opakovať v tom, čo sme hovorili, ale akože ďalšia vec, ktorá je jasný trend a myslím si, že tí ľudia, ktorí to chápu, tak majú väčšiu šancu to dlhodobo udržať. Je presne ten ako founder lead sales a founder lead communication, ktorá proste v dnešnej dobe ako funguje. Čiže zakladateľ, líder komunikácie, zakladateľ, líder salesu. Áno, pretože obchodu, predaja. Ja to vidím aj u nás a na sebe v tom, že tí zakladatelia, foundry alebo akože C-level ľudia, ktorí žijú a dýchajú tou firmou, tak sú väčšinou najviac autentickí, prirodzení a ide im to oveľa jednoduchšie ako nejakým salesákom alebo nejakým marketérom a tak ďalej. Hej. Musíš ich ako keby že tesať, musíš ich akože... Tesať. Ako diamanty. Brúsiť? No najprv ich musíš kedy si videl vytesať, nie? Diamanty tesať, ale to sa ťažia, to je iné. No ale tak tie deti v Afrike, akože čo myslíš, že... Dobre, ale už sme sa o tom raz rozprávali, diamanty prestávajú byť problém, lebo sa dajú vyrobiť v laboratóriách. Áno, ale pointa je, že musíš ich samozrejme k tomu viesť a nejakým spôsobom strategicky usmerňovať, ale je to obrovský asset teba ako spoločnosti mať schopného komunikátora ako lídra vo svojej firme. A musíš s tým vedieť pracovať a ako hovoríme my, you need to double down on that. Dobre, prelož to, prosím ťa. Že musíš na to vsadiť. Čiže mal by si to využiť, hej? Áno. To sa snažíš tu povedať presne 10 tak. minút? No a to akože vidíš, a vieš to vidieť ako aj u nás, že tento trend je tu jasný. Ako hej. U nás vo východnej Európe, alebo čo u nás doma? Alebo kde? Áno, aj u nás doma, ale aj u nás v tejto krajine, Slovensko, SR, na Tatrov sa... tak, vieš, že a toto vidíš a podľa mňa to akože funguje veľmi dobre. Budem menovať dvoch ľudí, ktorí vyskakujú aj z chladničiek teraz, hej. A to je Dalibor Cicman, hej, Jim Beam a Milan Dubec. Hej, ktorí ako vďaka svojim silným personal brands dokážu ovplyvňovať masy, dostávať sa do povedomia a vďaka tomu ich biznisy vzkvétají. Nepotrebuješ na toto môj názor. Hej. Ale veď... Nie, nepotrebuješ. Dobre. Dobre. A v tom prípade, nie v týchto dvoch pánov, proste nie o nich budem hovoriť, ale čo ti môže dať osobná, alebo ten influencing tvoj, tej tvojej firme a dokedy ti to dáva a kedy ti začína brať. Chápeš, čo tým chcem povedať? Že je tam nejaký bod, Viem. dokiaľ ti tá silná značka je užitočná a je tam nejaký bod, tak nech si páni prípadne pozrú tento podcast, akože aby to neprepískli. Pošleme im ho. Vieš, na čo sa pýtam? Áno, ja si myslím, že je tam veľmi ako keby, že jasná taká čiara, ktorú keď prekročíš, tak zrazu už hráš úplne inú hru. A to je, keď začneš hovoriť o politike. Hej? Lebo máš veľmi veľa ľudí, ktorí majú silný personal brand, hovoria o biznise, o svojich skúsenostiach a teda a sú nejakým spôsobom, že ten ich following je daný tými ich sledovateľmi, ktorí trochu obdivujú tú osobnosť. Hej? Pochopiteľne, hej? No, ináč by neboli... No jasné. Jasné. Čiže majú ten... Ináč by blbo platili tie marketingové agentúry. Majú ten influence, hej, na tých ľudí. Či už ovplyvňovať ich myšlienky, spotrebiteľské správanie, čokoľvek, hej. Avšak, keď už tento človek začne
hovoriť jasne o politike, tak už sa začína byť polarizovanou osobnosťou. Hej? Dobre. Čo znamená, že vlastne už to nebude iba o tom, že sledujú ťa tí ľudia, ktorí ťa sledujú, pretože ťa majú radi, ale budú ťa sledovať aj ľudia, ktorí ťa nemajú radi a ktorí proste budú na teba útočiť. Čo at the end of the day je dobré pre tvoje dosahy a pre tvoje komentáre a interakcie a teda, ale už hráš trochu inú game. Hej? Hru. No a akože ja nemám nič proti, ja si myslím, že ako ľudia by sa mali aj podnikatelia, aj verejne známe osobnosti vedieť vyjadriť aj k spoločenským témam, ale nebuďme prekvapení z toho, že keď to začnú robiť, tak to bude mať vplyv aj na ich biznis. No, dobre. A teraz ja mám úplne opačný názor. Vieš, napríklad ten zakladateľ a neviem, či je stále konateľ, Dráčiku. To si zachytila? To som zachytila. Túto no, kto by akože toto aféru? nezachytil? Vieš, a to je presne o tom, hej, že... Ale to je ten, jak sa to povie, som chcel povedať, že Demolition Man, ale ten Dezolát. No, tak dúfajme, že toto si on akože nepozrie, hej. Podľa mňa toto on nepozerá. Ale Nie. pozri, ale napríklad... Ale akože takto, ja by som bol korektný a ja by som ho nečastoval Dezolát, hej. Pretože ako Ja neviem, vybudoval to je terminus najväčšiu sieť hračkárstiev na Slovensku. Ja som Terminus chodil do technicus. Dračika, ty si podporovala tento, akože... Nerada, ale nič na mi nezostávalo. No, čiže... Ale pozri, pre svoje imaginárne vnúča, napríklad, toto je presne to, podľa čoho by som sa rozhodovala, či idem do Dračiku, alebo to objednám z Amazonu, alebo niekde. A to je hej? presne to. A to je presne to, že ty začneš potom ľudí influencovať už nie iba tvojimi produktami a tým biznisom, ale začneš ich influencovať aj svojimi politickými názormi, ktoré môžu, ale nemusia byť v koherencii s tvojim spotrebiteľským správaním. Čo a koherencia? dnešní spotrebitelia sa rozhodujú aj niekedy na základe svojich ako politických presvedčení alebo toho, že či sú a tým pádom ja nesúhlasím s tou premisou, ktorú ty si tu povedal, že prestáva ti to byť užitočné, ten influencing, alebo ten osobný brand, alebo čokoľvek, v momente, keď sa začneš vyjadrovať o politike. Nie, tak som to nemyslel. Toto je napríklad pre mňa definícia alibizmu. Nie, tak som to nemyslel. Tak sa oprav. Myslel som to tak, že ako náhle sa začneš vyjadrovať aj k politike, tak hráš inú hru, ktorá zároveň môže mať negatívne externality na tvoj biznis. Vysvetli. Negatívne externality. Aj nezamýšľané dôsledky. Napríklad. Negatívne nezamýšľané dôsledky dobre. na tvoj biznis. Ale podľa mňa to je dobre. Super. Ale to si myslím, že je napríklad, že ak toto nevie zniesť podnikateľ, tak sa pýtam, ako kvalitný je on podnikateľ, pretože to je len že ďalšie riziko, ktoré si zaradí do skupiny operačných rizík a vie s ním pracovať. No ide o to, že či je tvoja biznis stratégia založená aj na inom cieli, ako je generovať zisk. No, hej. A dobre, a tým pádom, akože kde sme sa dostali k spoločenskej zodpovednosti? Pozri na to. No veď áno. A teraz, keď si pozrieš weby firiem, hej, každá tam má spoločenskú zodpovednosť a neviem čo... ESG. Všetko. A potom sa pozeráš na rozhovor alebo na hlavného predstaviteľa toho a je proste indiferentný a alibistický a to napríklad môže fungovať, že dajme tomu, že v nejakých pokojných spoločenských časoch. V momente, keď sú tie časy vyhrotené, tak predsa bavili sme sa, alebo sa budeme baviť o autoritách. To neviem teraz, kedy či sa budeme baviť, alebo sme sa bavili. A to je presne to, že v momente, keď sa vyhraníš voči niečomu, alebo máš názor na niečo, to ešte predsa neznamená, že ty vyžaduješ súhlas alebo nesúhlas s tým. Len máš, tak ako máš na biznis stratégiu, tak ako máš na čokoľvek svoj názor alebo svoj postup, tak máš predsa aj na toto. No ja si myslím, že toto... ideme tváriť, že proste... Myslím si, že toto, o čom hovoríš ty, nie je v nejakom protiklade k tomu, čo som povedal ja, ale je to... A tam smeruješ... Nesúhlasím, neviem. Tam smeruješ k tomu,
No povedz mi, kam smerujem. Je veľmi dôležité jak pre podnikateľov, tak pre influencerov a to je konzistencia, konzistentnosť. No. Hej. A pokiaľ toto akože nie si schopný nejakým spôsobom akože ťahať dlhodobo, tak to ťa dobehne. No ale veď jasné, nemá to byť výkrik do tmy podľa mňa. Má to byť nejaký ucelený koncept s jasným začiatkom, s jasným koncom, alebo ani ten koniec nemusí byť vôbec jasný. Hej? Ale je to presne o tom, že ak sa tu budeme rozprávať o tom, že v momente, keď si podnikateľ, alebo influencer, alebo akokoľvek a nevyjadruješ sa k spoločenskému dianiu alebo politickej situácii alebo čomukoľvek, automaticky, že je to dobrá vec, akože... To som nepovedal, a tak som to nemyslel, ale... To si myslím, že je úplne irrelevantné. Ale nemyslím si, že je to tvoja povinnosť. Ja som povedal, že je to povinnosť. No nie, len aby sme akože nesklzli v mysliach našich poslucháčov a sledovateľov. Ty klžeš v mysliach našich poslucháčov, ti poviem teda. Ale úplne inak. No, to... Tvoja faninkovská základňa teraz odpadla. No jasné. Jasné, no. Ide o to, že to nie je tvoja povinnosť. Hej? A to je presne o tom. Hej? Že... Ale to ani neznamená, že... kde by si to mal v povinnosti? Akože v spoločenskej zmluve o firme? Veď to je blbosť. Hej? Neviem. Ale na druhej strane, ja si myslím, že to je, že naozaj závislé od tých nejakých spoločenského vývoja. Hej? Že keď to najviac, čo riešiš, je tvoj biznis, OK. Ale ak to najviac, čo sa rieši, je, ja neviem, spoločenské usporiadanie alebo čokoľvek, tak si myslím, že nemyslím, že kdokoľvek, hej? Ale že ak si na očiach, tak proste nehovorím, že to má byť tvoja primárna agenda, že sa budeš vyjadrovať k politickým veciam, ale keď sa ťa niekto opýta, tak proste je fajn, keď máš nejaké stanovisko. Áno, rozumieš? Ale akože tam si dala ten disclaimer, že nie kdokoľvek, hej, a tam akože potom presne, že kde nakreslíš tú čiaru, hej, že proste, že... Červenú? No, alebo modrú, nie je jedno, hej, ale je to presne o tom, že budeš počúvať iba tie názory tých ľudí, s ktorými súhlasíš? No ja nie. Hej? Alebo že budeš podporovať to, aby sa vyjadrovali ľudia, ktorí majú vplyv a influence, iba keď to súzni s tým, čo si myslíš ty? Pretože ja ti garantujem, že je tu veľa bohatých a vplyvných ľudí, ktorí majú veľmi iné názory na to, ako má táto spoločnosť vyzerať, či už teraz alebo v budúcnosti. A akože napríklad niektorí o tom hovoria, niektorí o tom močia. Nemenuj, hej? No, veď áno. Takže ako tam je to presne o tom, čo som hovoril na začiatku, je, že ak sa rozhodneš ty ako podnikateľ /influencer rozprávať o politike, hráš už inú hru. No jasno, hej? Ale je to hra. Dobre, poďme teraz k influencerom ako podnikateľom. No. Takže, sú alebo musia byť podľa teba influenceri aj podnikatelia? Čože? Musia byť podľa teba influenceri aj podnikatelia? Akože podľa mňa každý... Otázka. Nie. Môžeš to robiť z dobrého srdiečka, takže nemusíš primárne mať na tom podnikateľský model postavený. Akože, prečo? A môžeš to robiť po večeroch v rámci svojho voľného času. Akože nemyslím si, že tam nevyhnutne musí byť nejaký business model za tým. A čo keď influenceri využívajú svoj influence na to, aby tvorili alebo škálovali svoj biznis? Je to dobré alebo zlé? Ešte raz? Influenceri, ktorí sú primárne influenceri, aby využívali ten influence na svoj biznis. Tak podľa mňa či? Ja neviem, ja sa pýtam. Ako... Ty, že na milión. You do you. Chápeš? No a ja tu mám akože príklad. Napríklad Jovinečko. Poznáš Jovinečka?
Ja posielal som ti nejaké reelska. Áno, o tej matke si mi posielal. No hej, to si ty úplne. No to si ty. Dáme do popisku. Áno. On bol aj 30 po 30 s tebou, nie? Bol aj 30 po 30 so mnou, áno. Pozdravujeme týmto Filipa. Ale je pointa toho, že napríklad, že jeho veľa ľudí napríklad pozná iba ako influencera, ale on je pritom akože mega úspešný podnikateľ, ktorý má svoju tepovaciu firmu, reštauračné zariadenia. Toto ja som ho začala vnímať, keď som jej poslal ináč to reelsko, ale ja som ho vnímala predtým a vnímala som ho cez to tepovanie. Áno. A vôbec mi nedošlo, že až v tom momente mi došlo, keď som že to je ten istý človek. Áno. Že... A toto je veľmi zaujímavá vec, ktorá sa týka akože špecificky Jovinečka. Podľa mňa je, že Jovinečko sponzoruje tento podcast? Bohužiaľ nie, ale môžeme si ho sem pozvať. Môžeme. Ide o to, že on spravil veľmi zaujímavú vec, že vlastne sa mu podarilo z časti akože oddeliť aj to influencerstvo a to podnikanie, ale zároveň niekedy sa to akože vie prekrývať a vie si akože boostovať to podnikanie. Hej? Dotovať. Hej, že čo je za mňa akože veľmi... Akože a to je podľa mňa, že veľmi... kúsok. Ani nie, ale chce to nejakú stratégiu. Áno. To je podľa mňa... A ja mám pocit, špecificky z neho, mám pocit, že on to veľmi slušne diverzifikoval, ten biznis. Uh-huh. A že to není náhoda, že má za tým nejakú stratégiu. Však pozvi ho, akože ja sa ho popýtam. Vyskúšajme. Ale... Vravím, že mne do istého momentu vôbec nedochádzalo, že to je ten istý človek. Hej? A to je presne to, čo si povedal, že pokiaľ to dokážeš potiahnuť to svoje influencerstvo alebo to meno, aby ti to aj prinášalo, že je to jedna noha tej stratégie, tak podľa mňa je to, že dobrá vec. Hej? Ale v momente, keď to, ty si povedal boostovať, hej? Že v momente, keď máš páku na to, ako potiahnuť ten biznis, tak treba si uvedomiť tam aj tú druhú stránku veci, že rovnaká noha sa ti môže podlomiť a byť to proste antibooster. Áno, to je jedna vec. Druhá vec je, že, a teraz nebudem ako menovať tie príklady, ale mohol by som, je to, kedy tí influenceri sa možno aj tvária ako podnikatelia, hej, ale ako reálne nie sú a že vlastne ten ich influence je iba póza, soplová bublina. Hej, ktorá vlastne za ňou nič nie je. Hej, a že vlastne je to také, že fake it till you make it, ale teda akože you just fake it. You're not making it. No, dobré. A čo si myslíš, že im chýba, že proste to nemajú z toho v zásade tú biznisovú stránku? Konzistencia. Myslíš? No, práve v tom, že keď hovorím, že... Ja vôbec neviem. Keď hovorím, že makám a toto sú témy, ktoré ma zaujímajú, hej, tak asi by bolo fajn, hej, poviem akože imaginárny príklad, hej, keď hovorím o tom, že jak je strašne dôležité cvičiť, jak je strašne dôležité jesť, jak je strašne dôležité brať suplementy a teda, hej, a nikto ťa nikdy nevidel v posilke, tak kind of... Alebo máš 30 kg nadváhu zo všetkou Alebo máš 30 kg nadváhu, tak asi to není úplne, že konzistentné a autentické, hej. No, dobre, OK. A ty si teraz povedal magické slovo tuto, autenticita. Áno. Hej? A že ono... Ja mám aj s tým autentickým leadershipom veľký problém, čo som tu rozoberala. No ty máš problém s veľa vecami, to už sme si povedali v dieli o maskulinite. Hej. Ale to je zase môj problém. Áno. Akože, halo. Ale to je presne to, že do akej miery ty môžeš influencovať autenticitou. Takto. Myslíš tých 17 cm teraz? No zasa, halo. No, neviem, dobre. v koho svete, ale dobre. Čiže... No, tak, dobrá otázka. Pozrieme sa na slovenský LinkedIn, hej. Ja si myslím, že... To je presne ten výraz tváre, prosím vás, dajte zoom na Veroniku. Hej. Je to, že to je tá toxická pozitivita, o ktorej sme sa bavili vlastne aj s Denisou. Hej. Link v popisku. A teda je to o tom, že bola tu taká vlna, a myslím si, že sa to mení v čase dosť, hej, že bola tu taká vlna, kedy akože
bolo influencerstvo, sociálne siete veľmi založené na tom, že tvoríš nie že ilúziu, ale komunikuješ to pozitívne, tie úspechy a tak ďalej. No a mám pocit, že už sa to tak strašne tým ľudia presítili v tom, že jak sú všetci úspešní, jak proste sa všetkým darí, jak všetci fundraisujú peniaze, jak všetci majú proste brutálne zisky, že všetci sú pekní, že ľudia sa prestávajú s tým stotožňovať. Hej? A prichádza presne ten trend z toho, a veď to vidíme, v tom, jak aj ten content, ktorý vidíš na tých sociálnych sieťach sa mení. A mení sa to, že už niektorí hovoria aj o tom, že čo sa mi nepodarilo. Čo som sa naučil, kde som akože zlyhal a tak ďalej. A myslím si, že toto jednak pomáha tej autentickosti, tak zároveň to je ten správny spôsob, ako napredovať ďalej odtiaľto, pretože život nie sú len úspechy. A to je jedna z vecí, ktorou akože ja som sa nad tým zamýšľal aj v mojom osobnom kontexte, je, že ja som, keď tvorím obsah, tak som sa tiež nechal z časti akože stiahnuť do toho, že veď komunikujeme tie veci, ktoré sa nám daria. Ale vlastne zistil som, že ako mne sa v živote ako viac vecí nepodarilo, ako podarilo. Dobre, ale to je základný vzorec. No že koľkokrát sa musíš pomýliť a nepodariť sa ti, aby sa ti jedna vec podarila. No hej? Áno, a to je to, že podľa mňa čo chcem aj ja začať trochu viacej robiť, hej, aj keď ja som taký influencer, že pomená hody. Ty si natočil video, kde bola špinavá mikrovlnka. A to bol podľa mňa hrot. To bol hrot. Ale to bola moja autentická mikrovlnka. Ale, halo, nebuďme nechutní. Hej, akože to bol hrot. No nie, ale to, čo som tým chcel povedať je, že nemyslím si, že tá autentickosť môže byť na škodu, hej. Pokiaľ akože neukazuješ to, jak grcaš v záchode, hej, alebo niečo také, tak... Aspoň keby si povedal, že zvraciaš. Tak akože má to aj to svoje limity, hej. No dobre, všetko má svoje limity, nezdieľajte moc, a hlavne akože vaše fuck-upy nikomu nepomôžu, halo, akože zdieľajte si, čo chcete, stále máme slobodnú tú demokratickú krajinu dnes. Hej, uvidíme zajtra, ako bude. Aj zajtra bude. Zajtra určite ešte, keďže je večer. Dobre, hodnotka. Ty ma až zdisuješ, ja to vidím. Áno, táto je dobrá. Hej, že teraz si to celkom akože nadohodila, hej. Že veľa ľudí je takých, že chcú odísť, hej, z tejto krajiny. Jasno, no. A teda Donald Trump ponúka riešenie. 5 mega. Za gold card. Gold card. Už ale Donald ide. Ale on je biznismen, vieš, že proste. Takže ak máte niekto 5 miliónov. Taký z 90-tok, ale ak máte niekto 5 miliónov, no akože choď ďalej, hej, 70-ky, 80-ky, ale dobre. Okay. Ak máte niekto 5 miliónov dolárov, tak za túto jedinečnú akciovú cenu si môžete kúpiť gold card do USA a môžete sa tam presťahovať. A je to cesta, nie je to, že občianstvo automaticky, ale je to cesta k občianstvu, tak ako keď máš green card. To, čo je dneska zadarmo, a iba tam prídeš. No, tak to... Halo. Dobre, ale Donaldovi dáš 5 a aký je hip? Ešte si kúpiš Melaninin tú biografiu. Podľa mňa. To dostaneš zadarmo ako bonus. Ale že teda sú tu cesty a sú tu novinky aj zo sveta podnikania, politiky a tak. Takže keď... Toto si dal ako hodnotku. A to je super podľa mňa novinka. Dobre. V medzinárodnom svete. Necháme na divákovi diváčke, porovnáme naše, hej, úžitok. Dáme si skladačky na green card. Hodnotku. Spravíme Donio. Veronike na gold card. Dáme do popisu. Čo? Ja som úplne vypla zvuk, čo ty si tu, ja sa tu sústredím. No? Ale ty čo si dovoluješ? Dobre, podľa najnovšej štúdie uverejnenej v časopise Nature, rozprávame sa tu o zdravom životnom štýle, však áno. Vždy. Môže byť už 5 dní, počas ktorých konzumujeme nezdravé jedlá, problematických
ak si neustále počas týchto 5 dní doprajeme len čipsy, hranolčeky, McDonaldy, kraviny, nezdravé jedlá, industriálne spracované potraviny, tak si koledujeme o veľký problém. Len za takýto krátky čas nezdravého stravovania môže viesť k zmenám v činnosti mozgu. Výsledky týchto ľudí sú porovnateľné s ľuďmi, ktorí trpia obezitou. Takže ak si myslíš, že 5 dní môžeš šrotiť McDonald alebo ja neviem čo, polotovary, tak sa veľmi mýliš a je to veľký problém. Napríklad muži, ktorí sa celý čas stravovali nezdravo, vykazovali po 5 dňoch vyššiu aktivitu v 3 oblastiach mozgu, zapojených do reakcií na zmeny v stravovaní ako zvyšní účastníci, ktorí sa stravovali normálne. Tento vzorec mozgovej aktivity je podobný tomu, ktorý sa vyskytuje u obezity, inzulínovej rezistencie a môže viesť k diabetu 2. typu. No, čiže no a ty mi hejtuješ môj gold card a ty si teraz povedal ľuďom, že sa nemajú stravovať nezdravo. No tak si mi pridala ja teda. Som im povedala, že už keď sa 5 dní stravuješ nezdravo, vifonky, čipsy, proteínové veci. A kto v dnešnej dobe je vifonky a čipsy, prosím ťa? Počujem, ja som bola prekvapená, ale že dosť ľudí. Ako ja som si myslela, že vifonky už neexistujú a že vraj to existuje a majú to normálne doma v tých linkách kuchynských. Akože, čo je veľmi smutné, ale je to tak. Takže už 5 dní. Takže 5 dní. 5 dní. Pár dní nezvládneš. Poď už. Daj teraz ty. No, koncovku. Daj. No. Ďakujeme veľmi pekne. Nie, povedz ty. Nepoviem nič. A prečo? Povedz. Nie. Ale sa nehanbí. A teraz čo tu hráme? Teraz mi povedz, že čo tu hráme, aby povedz som to koncovku. Nepoviem ti žiadnu koncovku. Prečo? No nepoviem ti koncovku. Lebo vôbec neviem, čo je koncovka, neviem prečo no to lajkujte, chceš. zdieľajte, komentujte. Je toto ty chceš áno. a nie koncovku, marketingovú výzvu. No daj, call to action. Aha. No daj. No, ďakujeme veľmi pekne a lajkujte, zdieľajte, komentujte. Prosím vidíme ťa, toto sa si zo mňa dostal. Opäť o týždeň. A ty odber čo? Áno, prosím si odber na YouTube, lebo ja tie štatistiky mám rada. A to ti počujem, ale toto nikto nezožerie. Ty sa nevieš ani tváriť zodpovedne. No, ďakujeme veľmi pekne, ahojte. Dovidopo.